Rovno si môžeme ukázať aj to, ako spraviť údržbu na motorčekoch, respektíve rovno výmenu motorčeka. Čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať krížový skrutkovač na trošku väčší na otvorenie tej loďky. Trošku menší sa používa na vlastne odopnutie toho motorčeka. Niekedy je výhodnejšie robiť to plochým šrobovákom, závisí od typu loďky. Silikónovú vazelínu, nejaký štetec, ktorým sa to vlastne nanesie. Ak ste predtým nezobrali tie vrtuľky dole, tak budete potrebovať aj plochý skrutkovač. Budete potrebovať pravdepodobne motorček alebo minimálne tesnenie. U nás si môžete zakúpiť obidva rovno motorčeky s tesnením alebo bez tesnenia. Poďme na to. Na otvorenie loďky použijem skrutkovač. Vrch a spodok loďky drží pokope 15 skrutiek, závisí od typu loďky. Ten vrch a spodok bude ešte spojený káblikmi motorčekov, takže otvárať opatrne. Dôležité je zapamätať si, že ktorý káblik bol tam zopnutý. To som zabudol povedať, že pri skladaní, keď budete tú loďku vlastne zatvárať, predtým je dobré tie káble vlastne prilepiť naspäť tepelnou pištolou. Čiže ďalšie náradie, ktoré potrebujete pre tento úkol, je tepelná pištoľ. Tuto loďka nezatekala, väčšinou chytám nejakú povrchovú hrdzu. Vlastne tie motorčeky chytajú povrchovú hrdzu, alebo niekedy, ak zateká príliš veľa vody, tak vidíte také hnedé škvrny pod tým motorčekom. Vidíme, že tu je motorček úplne v pohode. Motorček nám držia dve skrutky z tejto strany. Uvoľňujeme si ich. Vidíme tu tesnenie. To tesnenie je dobré meniť z toho dôvodu, že ono sa to proste počasie roztiahne. Hlavne táto časť tu a môžete začať púšťať vodu. Tie tesnenia nestoja veľa, keď sa s tým už prepláte, tak sa s tým oplatí zaoberať. Budeme ho potrebovať očistiť najprv. Motorček očistiť nejakou handričkou, buď suchou alebo napustenou nejakým alkoholom. Ak by na oske zostala škvrna alebo taký prúžok od hrdze, je dobré ho dať dole niečím, obrúsiť ho nejakým spôsobom alebo očistiť, avšak opatrne, aby ste tú osku moc neobrúsili. Ak sa rozhodnete použiť to pôvodné tesnenie, tak ho takto vyklopte a očistíte ho nejakou handričkou, tiež napustenou nejakým alkoholom alebo niečím. Treba byť pri tom trochu dôkladný. Najlepšie ho však meniť, lebo, ako sme spomínali, aby bolo rozegané a pretečie tam voda. Pre natieranie používam takúto silikónovú vazelínu. Treba tam dať približne toľkoto vazelíny. Toto nasúvanie, toto chce trošku praxe. Robím to takým spôsobom, že si skrutky nechávam v tom spodku loďky a pridržím si rukou a na prst si natlačím vlastne to nové tesnenie. A pretlačím ho cez tie skrutky, hej. Motorček tam dávam až naposledy. Čiže utriem ruky a ide motorček. Ak by ste menili motorček za nový, treba si dávať pozor, aby ste nezamenili pravý a ľavý motorček. Vždy sa to dá korigovať prepolovaním motorčeka, ale je dobré ho tam dať rovno ako je určený. Vlastne vychádzame z tejto červenej bodky. Ak je táto červená bodka pri červenom kábliku, tak sa jedná o pravý motorček. Ak je tá červená bodka pri čiernom kábliku, jedná sa o ľavý motorček.
Motorček tam zatiaľ len priložím takto s touto drážkou smerom hore. Nie je to tam smerom dole, ale ja to dávam drážkou smerom hore kvôli lepšej orientácii toho motorčeka. Začínam točiť skrutkovačom, čiže skrutkujem striedavo pár otáčok. Jedna skrutka, pár otáčok, druhá skrutka, pár otáčok, jedna skrutka a tak ďalej, aby som ten motorček netiahol do kríža. Nepoužívam na to žiadne meracie zariadenie, nič. Robím to len takto vizuálne. A keď je to tesne asi takto napnuté, tak je už dostatočne ten motorček zatiahnutý. Motorček máme naspäť. Takisto pokračujeme aj tým ľavým motorčekom. Nakoniec loďku poskladáme. Jedna vec, na ktorú si treba dať pozor, je, že pokiaľ nasadzujete vrtuľu potom, ako bol ten motorček menený, tak tá oska je mastná. Treba ju vyočistiť nejakou handrou, nejakým alkoholom, aby sa vám vrtuľka potom zbytočne nepretláčala na tej oske. A druhá vec je, že dajte si pozor na to prepolovanie, respektíve pomiešanie tých káblov. Pri tejto loďke to funguje takým spôsobom, že tie vrtuľky sú zrkadlové, vidíte, že zaberá kvázi tou vnútornou stranou. Pravá vrtuľka sa otáča v protismere hodinových ručičiek, čiže takto. Ľavá sa otáča v smere hodinových ručičiek. A keď ste všetko správne zapojili, tak by to malo fungovať nakoniec.